že kvôli tomu nepovažuje za dôležité vypočuť riaditeľa SIS a príslušného agenta SIS, ktorý je kľúčovým svedkom, pretože to možno príde na rad niekedy neskôr a podľa jeho názoru to nie je ich svedectvo dnes relevantné. Myslíme si, a myslím, že je to sedliacký rozum, že svedectvo kľúčového svedka, ktorý bol zodpovedný za odpočúvanie toho bytu na Vazovovej, je dôležité pre potvrdenie toho, či ide o pravdivý alebo nepravdivý spis. Ja som na výbore hovoril, že je to argument, ako keby existoval svedok, ktorý na vlastné uši počul, ako sa dohoduje objednávateľ vraždy a vykonávateľ vraždy, koho zavraždia, kedy zavraždia, ako zavraždia. A prokurátor povedal, jeho svedectvo nie je zaujímavé. Nie je dôležité vôbec. To je kľúčové svedectvo. Do dnešného dňa podozrivé osoby, ale aj osoby, ktoré boli v tom byte, vrátane predsedu vlády, v princípe popierajú, že tam boli. A popierajú autentičnosť spisu. Tvrdia, že a tak možno, že niečo je pravdivé, iné sú výmysly. A dnes špeciálny prokurátor, nominant Smer na túto funkciu, odmietol vykonať závažný úkon, ktorý by s definitívnou platnosťou potvrdil alebo vyvrátil, či spis Gorila je alebo nie autentický. Špeciálny prokurátor Kováčik zametá najvýznamnejšie kauzy pod koberec. Či to bola kauza financovania Smeru k Slovenského poslankového fondu, či to bola kauza Ciridis, proste ten zoznam je veľký a aj preto bol do funkcie zvolený. Hovorím s plnou zodpovednosťou a nehovorím to s radosťou, lebo pána Kováčika poznám dlhé roky, že si myslím, že dnes špeciálny prokurátor Kováčik stojí na druhej strane barikády, ako na tej, kde by mal ako špeciálny prokurátor stáť.